Ahojte! Takže rozhodla som sa, že vám natočím ďalšie video. Chcela by som sa veľmi pekne poďakovať za všetky krásne ohlasy, ktoré som dostala na moje predošlé. Veľmi si ma potešili a veľmi si to vážim. A najprv by som chcela povedať, že moja ofina dneska sa rozhodla nespolupracovať, takže je taká akože divoká. No ale kde by som začala? Včera to boli presne 3 týždne, odkedy som sa presťahovala do Barcelony, tak som sa rozhodla, že vám spravím taký nejaký súhrn, čo sa mi zatiaľ páči a nepáči a niečo v mojom živote tu. Chcela som natočiť aj vlog, ale keďže môj foťák je dosť veľký a ja som jemne lenivá na takéto veci, sa mi ho nechce nosiť čo je so sebou, takže moja footage obsahuje asi 20 sekúnd, keď som akože iba tak vybrala foťák a dala preč. Takže to príde ešte, ale čo by som vám povedala, strašne veľa mojich známych a blízkych sa ma pýta, že či som naozaj taká šťastná, ako to vyzerá na Instagrame, lebo predsa len vieme, že na Instagrame je trošku krajšia realita stále, ale môžem s hrdosťou povedať, že naozaj je to pravda a som neskutočne šťastná a každé ráno sa zobúdzam s tým, že Bože, som rada, že som tu a že sa teším, takže naozaj som vnútorne veľmi šťastná a to je podľa mňa úplne najdôležitejšie v živote. A mojej Peti sa stále pýtam, že či je šťastná, iba tak to skontrolovať. No a takže som tu už 3 týždne a zatiaľ sa cítim stále ešte v takom dovolenkovom múde. Čo sa týka bývania tu nás s Peťou, musím povedať, že Peťa je najlepší spolubývajúci, čo Peti. Lebo trošku som sa bála kvôli tomu, že už som bývala sama a už som mala vlastnú domácnosť, ale takže som sa trošku bála, keď to bude zasa s niekým bývať, lebo keď som ešte bola modelka, tak ja už som si požila toho veľa so spolubývajúcimi a tak. Ale musím povedať, že je to úplne super, vôbec si nelezieme na nervy, máme tu vyslovene pohodu, stále sa iba smejeme a aj si hovoríme, že budeme mať tehličky z toho, koľko sa smejeme a to je úplne najkrajšie, keď sa každý deň, celý deň non-stop smeješ. Takže s Peťou je to úplne super. Jediné, čo mi akože už tak začína trošku liesť na nervy, je to, že tu nie je pitná voda, takže no akože je tu pitná voda, ale chutí odporne, je to ako keby si zarobili čierne uhlie s vodou, že je taká sladko-horká, taká nepríjemná, takže stále musíme chodiť kupovať vodu a už ma to nebaví, lebo niekedy proste si strašne už smedná a sa proste zobudíš a zistíš, že už nemáš vodu, takže stále musíš chodiť do obchodu a potom vlačiť 6 litrovú vodu proste cez celú ulicu, takže toto je trošku na hovno. Ale inak mala som tu návštevy, takže naše Airbnb tu už skončilo, aspoň na chvíľku. Najprv som tu mala Eriku a potom som tu mala moju sestru aj s jej kamoškami, takže som chodila hore-dole, denne sme prešli okolo 10-12 km, predčerom 15 km, lebo stále tu chodíme a obzeráme a takto a ja už sa cítim, že som tu tourguideka a ja tu už poznám všetko. Takže to aj Peti hovorím stále, že keď sa ma dačo spýta, že či neviem, kde je toto alebo tak ja iba tak ukážem, že ja to tu poznám, lebo ja to tu riešim. Ja vám viem povedať všetko o susedoch, o obchodoch, o cenách, o uličkách, o neviem čom, takže ja už to tu mám pod palcom, jak sa hovorí. No a vypnem to? No a čo sa mi tu najviac páči je, že všetci sú tu proste takí veselí a usmievaví, každý je taký ochotný, keď sa niekto chceš spýtať, už sa ma pýtajú ľudia aj na cestu, takže vyzerám, že som tu domáca, hola. A ja si trénujem svoju španielčinu, keďže ja som kedysi maturovala zo španielčiny a myslím si, že som vedela celkom dobre po španielsky, ale keďže vlastne som od maturity nerozprávala s nikým, tak je to také ťažšie, ale som si sľúbila a povedala, že každú vec, ktorú budem pýtať v obchode, v reštaurácii a tak, budem pýtať po španielsky, takže tak akože pomaly sa tam dostávame. Zlomové bolo, keď mi kuriér nepriniesol balík a ja som musela volať
na centrálu a oni nevedeli po anglicky, takže iba po španielsky. Toto bolo také veselé, že proste cez telefón, kde nemôžeš ani gestikulovať ani nič, tak musíš niečo riešiť po španielsky. Ale k balíčku som sa dostala. No a všetci tu majú takú pohodu, že oni si tak otvoria, kedy chcú, proste, že včera som si išla po ďalší balíček, lebo proste nám tu kuriéri ma ignorujú. Tak som hľadala po celej Barcelone, kde mám balíček z UPS a bolo v nejakom krajčírstve. A pani, keď mi akože hľadala balíček a som mala podpísať veci, ona pila kávu a si upravovala video na mobile. Takže normálne, akože na Slovensku alebo tak, proste v iných krajinách by to bolo, že proste by ste na ňu zautočili, možno, že by si mohla švihnúť a že sa vám nechce čakať tak. Ale tu majú všetci, že to je klid a pohoda a tak. No a potom ďalšia vec, ktorá sa mi nepáči, budem hovoriť také, že čo sa mi páči a čo sa mi nepáči, je, že veľmi tu využívajú turistov, lebo proste každý, kto môže tu tak to nejak využije. Aj my tu máme jeden obchod, ktorý nazývame ruleta a tam nikdy nevieš, koľko platíš. Môžeš platiť za kolu euro, 2, 3, nikdy nevieš. Takže ty vlastne ideš do toho obchodu, ani nevieš, koľko si máš zobrať peniazy, aj keď si ideš kúpiť pomaly iba jednu vec, lebo oni pozrú na teba a ti proste povedia cenu. Takže toto je na hovno, ale najhoršia vec, čo sa stala, je, že nám zavreli Lidl, lebo Lidl je život a ja som tam proste, predsa len tam poznám všetky veci a milujem Lidl, akože aj na Slovensku stále kúpujem iba v Lidli všetko. A nám ho tu zavreli, takže teraz musíme už chodiť iba do tej rulety, alebo tu máme taký vedľa obchod. A okrem toho ešte, ak to využívajú, že napríklad ten, kto ma sleduje, vie, že na Instagrame, že ja sa veľmi rada angažujem, čo sa týka bezdomovcov a tak. Ale tu nás som proste ma boli srdiečko, lebo na začiatku som chcela dať každému, ale predsa len som nezamestnaná, takže nemôžem dávať úplne každému. Ale tu nás si rovno prídu pýtať, dajte mi 2 eurá. Alebo že rovno mi dajte 1,50 €. Nič, že by sa potešil, proste, že mu aspoň niečo dáš, ale proste rovno príde s tým, že chce 2 eurá. Kto mne dá 2 eurá? Ja som akože tiež chcem 2 eurá, iba tak. Takže akože ide o princíp, nie o to, že koľko to je. A mala som jednu skúsenosť s jednou tehotnou pani, ktorá začala, že chce 2 eurá. A ja som jej dala euro a ona začala po mne kričať a ma úplne, že prečo ja akože nechcem dať 2 eurá, že ona je tehotná a začala po mne proste vrieskať. A ja som povedala, že no tengo trabajo, že som nezamestnaná, že nemám prácu a ona sa začala rehotať a proste ma vysmiala a tak akože, tak si odložila to euro a proste, že mám už ísť, že čo je akože zlatá a potom išla za ďalším a na ňo kričala, že prečo jej nechce dať 2 eurá. Alebo sú proste také panie, ktoré sa chcú s tebou odfotiť a ona ťa bude naháňať a ťa držať, že poď sa so mnou odfotiť. Ty sa s ňou odfotíš akože pod nátlakom a potom ona od teba pýta peniaze. Dáš jej málo a potom ona za tebou pomaly cez celú ulicu chodí, že prečo si jej nedala viacej. Že toto je také trošku demotivujúce, že by si aj chcela pomôcť, ale vlastne vidíš, že to ani k ničomu nesmeruje a že proste ťa skôr niekto vysmeje alebo na teba niekto bude kričať. No a potom, čo sa týka nášho bytíku, som vám spomínala, že tu je zima, takže teraz musím povedať, že posledné 3 dní sa to tu už nejak tak otepluje, lebo my tu nemáme ani radiátory, ani nič. A non-stop sme chodili v takých hrubých županoch a moja sestra mi priniesla hrubý župan. A je tu také, že aj Erika tu chodila non-stop proste v períne a takto a proste tu iba nadávame, že bože, aká tu je zima. Ale teraz musím poklopať, že je to tu už lepšie. Ale ja už sa cítim tu na už ako doma, už tu poznám, už tu máme s Peťou aj také obľúbené reštaurácie. Milujeme jednu mexisku, ktorej sme boli minulý týždeň 5 krát. Takže máme také obľúbené miesto a sme sa rozhodli, že tu budeme chodiť v stredu, každú stredu, tu budeme chodiť na také pinchos, to sú také jak jednohúbky a máme proste už tu na také veci. Ďalšie, čo by som možno chcela spraviť a rozmýšľam, že to budem robiť, je, že budem robiť recenzie na také instagramové miesta, ktoré, aj ja keď som si googlila, že do jakých kaviarní sa tu oplatí ísť na brunch a tak našla som a napísala som si na papier, že kde by som chcela ísť a bola som už v 2 a bolo to neskutočne predražené a bolo to hrozné. Takže je to pekné ako ísť na zážitok, jedno bolo brunch and cake
a tam sme čakali pol hodinu v rade, že by sme sa tam dostali. Bolo to krásne, akože celý ten vizuál, aj jak jedlo ste dostali, ale ani jednej nám to jedlo veľmi nechutilo, že by sme to hodnotili tak 5, 6, 10 a potom bola ešte taká ďalšia, kde za nejaké taký malú kroketku s avokádom a s takým nastruhaným mesom odporným. Pýtali 12 €, bolo to vlastne hrozné, my sme nevedeli so Simonou potom ani chodiť, proste nám bolo z toho zle. Takže možno by som robila také miesto, že by som poučila aj iných, že nie všetko, čo je napísané, že je dobré, je naozaj dobré. Ale inak, ak by ste náhodou niekto prišli do Barcelony a chceli by ste sa stretnúť, tak mi napíšte a rada uvidím nejaké tváre domáce, slovenské, takže môžete sa mi určite ozvať. Nám už teraz mne už skončila taká akože holiday phase, takže už si začínam hľadať robotu a tak, takže akože na jednej strane stresujem trošku, že čo keď to nezadarí, ale zase na druhej mám pohodu. To je tak, že 1 minútu som akože v strese a potom si poviem, že jolo, mám pohodu. A ešte čo by som vám také povedala, neviem, že čo som chcela také akože dôležité. Iba tak, že vás všetkých pozdravujem, ďakujem vám za vašu podporu a ja sa budem snažiť natočiť nejaký vlog a ďakujem, pozdravujem vás všetkých a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ja si idem vlastne teraz pozrieť všetko, čo som povedala, lebo ani nepamätám, takže teším sa. Čauky!